Takže, když bych poprosila, mám tady ženu, Lenku Pekárkovou, která vlastně žije v zahraničí a v té první výzvě dosáhla rychle úspěchu, dosáhla první pozice partner, hned další měsíc pozice junior leader a dneska tvoří vlastně tým i v zahraničí, i mimo zemi, ve které žije a bude s váma sdílet, co síťový marketing jí přinesl do života. Tak Leničko, jestli můžu poprosit. Ahoj, ahoj, pekný večer. Dúfam, Krásný že večer. super. Tak, ja sa budem snažiť v skratke to nejak zhrnúť. Ja žijem s rodinou v Holandsku už 17 rokov a od začiatku sme s manželom mali takú nepísanú dohodu, že chceme mať tú slobodu v cestovaní. Že aj napriek tomu, že sme v zahraničí, proste chceme chodiť za tou rodinou viac ako jedenkrát ročne, keby by nám to nejaký systém dovoľoval. Takže začali sme pracovať tak, aby sme to mohli. A keď prišli detičky, tak my sme sa vlastne s manželom dohodli. On si medzičasom vybudoval svoje podnikanie, svoju firmu, tak sme sa v podstate dohodli, že ja ostanem doma s deťmi a on bude pracovať. Kým boli detičky úplne maličké, tak ja som nemyslela na nič, pretože som bola rada, že zvládam situáciu sama bez žiadnej pomoci, babka, detko a tak ďalej. Takže som nič neriešila. No časom, keď deti rástli, ja som cítila, že proste chcela by som mať zase ten svoj príjem, aby som nemusela stále pýtať peniažky od manžela, alebo proste ja som bola zvyknutá od 19 rokov byť zamestnaná alebo proste finančne nezávislá, že mám tie peniažky. Tak som premýšľala, ako to nejak sklbiť s detičkami, aby som nemusela ani deti opustiť, ani proste nejak to riešiť inak. Išla som do práce zase, kde som vedela časovo sa nejak sklbiť aj s deťmi, len v rámci nejakých 3 hodín, proste nejaký part-time, aby mi to prinieslo nejaké peňažky. Potom som tak spätne analyzovala svojich posledných 10 rokov a zistila som, že ja som 10 rokov strávila proste niečím, čo mi nič nedáva, kde sa nikde neposúvam, nerastiem. Sice som zarábala, dokázala som to sklbiť s deťmi, ale ten pocit bol taký pocit prázdnoty, že sa nikde ako osoba neposúvam, že proste stagnujem, že sa cítim taká doslova nepotrebná, aj keď mi to okolie nikto nenazdačoval, môj pocit bol taký, že proste chcem rásť, že chcem niečo tvoriť. Ale vedela som, že sa nemôžem zamestnať, proste to nebola moja cesta. A veľa možností som nejak nemala, teda som mala pocit, že veľa možností nie je. Tak som googlila a hľadala som prácu z domu, kde som natrafila na proste nejaký inzerátik, kde bolo napísané, že je to pre mamičky s deťmi, že je to proste odkiaľkoľvek, tak som sa do toho pustila. Vôbec som nevedela, do čoho idem. Ja som vôbec v tom čase netušila, čo je to sieťový marketing, network marketing, to boli pre mňa cudzie slová, aj keď angličtina nebol problém, alebo nejaký referenčný marketing. Ale vhupsla som do toho, veľmi ma to začalo baviť, naplňalo ma to, mala som pocit, že konečne niečo robím. Určitú dobu sa mi aj darilo, ale cítila som, že niečo mi tam chýba, že proste to nie je ono, že ja na všetko som sama, že robím len na základe pokus a omyl, že som nemala absolútne žiadne vedenie, žiadne kroky, nič, robila som to úplne spontánne. Tak som si povedala, že fajn, no, musím sa nejak začať školiť alebo niečo, tak som si začala platiť mentoringy, školenia na sociálne siete, investovala som naozaj kopec peňazí. Čiže nejakú dobu ako by to fungovalo, ale potom minulý rok prišlo doslova akoby vyhorenie. Ja som cítila, že sa už nikde nepsúvam, že proste som na všetko sama. Keď chcem prezentáciu, musíš si to urobiť sama. Keď chceš nejaké produktové školenie, urob si to sama. Keď chceš nejaký letáčik, proste na všetko som bola sama. A cítila som, že ja to už doslova nedávam. Aj keď som vedela, že ma práca baví. Tak som hľadala nejaké možnosti, proste som sa pozerala, vedela som, že sieťový marketing je to, čo ja chcem robiť, ale vedela som, že musím urobiť nejaký krok. A to bol pre mňa naozaj veľký problém. Tak som natrafila v podstate úplne náhodou na Shogun a rozhodla som sa, že ja som veľmi produktový typ a ja potrebujem mať proste tú istotu, že ten produkt je správny, že ma to naplňa. Dala som si hovor s Anet s tým, že mi odporúči proste nejakú voňavku pre manžela. A tak sme si telefonovali a len tak ako klasický rozhovor medzi dvoma ženami sme si, vlastne Aneta sa ma pýtala rôzne veci a ja som si uvedomila, že vďaka tomuto jednému telefonátu ja som si odpovedala na všetky otázky, ktoré som doposiaľ mala. A vedela som, že vlastne už cesta späť nie je, že na čo mám ostať niekde, kde stagnujem, kde som vyskúšala všetky možné cesty, aké boli dostupné pre mňa a aj tak to nefunguje.
Tak som vlastne Anet vravím, ako čo môžem ja stratiť. Parfém pre manžela potrebujem tak či tak a kufrík je v hodnote jedného parfému, ktorý by som vlastne manželovi tak či tak kúpila. Tak si vravím, na čo mať jeden parfém, keď môžem mať z toho nejakých 40 vôni, ktoré použijem aj pre seba, aj pre neho, pre deti dokonca. A ak by mi to nefungovalo, tak sa budem parfémovať celý rok v hodnote jedného parfému. Takže ja som si vravel, že absolútne nemám čo stratiť a idem do toho. Samozrejme, že som s takou malou dušičkou čakala na ten kufrík a na ten prvý balík. S tým, že keďže môj manžel je podnikateľ, je v tom obchode a je naozaj veľký kritik a veľmi si potrpí na kvalitné veci, tak som s takou malou dušičkou išla za ním a mu vravím, že niečo tu mám a že veľmi by som chcela, aby to skúsil a aby mi povedal svoj názor. No to si ma mali vidieť, akože... A teraz manžel začal pozerať, čo zase som vymyslela. A začali sme to testovať, voniať, skúšať on, že na to, akú cenu mi hovorí, že to má, tak hovorí, že ja tomu neverím. Proste, keď sme si zobrali parfém z parfumerie za 120 eur a tieto vzorky a začali sme to testovať, tak sme sami neverili, ako to krásne vonia. Na druhý deň som manžel navoňal do práce, prišiel večer domov a hovorí, ja to stále cítim, to nie je možné. Začal zase sa parfémovať a začal hľadať v kufríku a napísal mi asi 6 čísel, ktoré mu mám objednať. A ja, že čože, 6 vôni? On, jasné, za takú cenu, ja chcem všetky 6. No, tak hovorím, dobre, tak asi to bude dobre, asi to bude fungovať. No a začala som testovať produkty, špirála, klasika a rôzne veci, ktoré som vedela, že chcem vyskúšať, pretože ja som ten typ človeka, ktorý o veciach nevie hovoriť, kým to sama na sebe neodskúša. Ako bolo mi jasné, že neodskúšam 2000 produktov, ale taký základ, ktoré som vedela, že ja mám rada, tak že si to potrebujem otestovať. Takže vlastne takto začala moja cesta, začala som o tom hovoriť, zistila som, že ľuďom sa to páči, že to funguje, ale druhá vec, čo ma zaujala, v predchádzajúcej firme som ani nedokázala ľudí na spoluprácu nejak priviesť, pretože nič tam v podstate nefungovalo. Kdežto tu som zistila, keď som vstúpila do týmu, aká je tu úžasná komunita ľudí a ja som od prvého dňa registrácie bola vedená krok po kroku. Mne bolo od prvého dňa povedané, čo mám robiť, kde čo nájdem, ako to funguje, aké máme porady, aké máme prezentácie. Ja som zistila, že ja vlastne nemusím nič robiť. Že ja nemusím prezentovať napríklad, že ja nemusím nič vytvárať, že ja mám všetko vlastne akoby pod nosom, len to proste o tom hovoriť. A od prvého dňa som bola vedená, čiže ja som presne vedela, čo mám robiť, ako mám robiť. Máme krásne porady, máme proste tým žien, ktorí sa podporujeme. To je to, čo mne napríklad veľmi chýbalo. Že viem, že som v komunite ľudí, ktorí idú tou istou cestou, a ktorí majú možno, že rovnaké nejaké ciele, ale sny podobné a zmýšľanie a toto bolo niečo, čo ja som predtým nezažila. A toto je niečo, čo mňa naozaj tu drží a si vravím, že kvalitné produkty, skvelá cena, úžasná podpora, systém práce, všetko pod nosom, všetko na jednej kopke. Ste vedení ľuďmi, ktorí si prešli celou tou cestou, ktorí vám vedia presne povedať, čo máte robiť. Takže za mňa toto je niečo neuveriteľné. A najväčšia výhoda, čo sa týka toho celého, je, ako som sa ja ako človek posunula. Kebyže ste ma poznali asi tak 3 roky dozadu, ja by som tu ani nesedela. Kebyže nie som v sieťovom marketingu, v živote by som sa neukázala na kameru. V živote by som nebola na sociálnych sieťach. Čiže je to, myslím si, aj veľa žien hovorí, ja to neviem robiť, ja to neviem sa ukazovať. Ja som bola ten istý človek, aj môj manžel celé roky mi tvrdil, že ako ty chceš robiť s ľuďmi, veď ty si nespoločenská, nesociálna, ty sa hanbíš, ty si úplne, že ja som bola rada, keď som bola zavretá v jednej izbe a že som nemusela nikam vychádzať. Ja som absolútne nemala potrebu kontaktovať ľudí, ale ja som cítila, že to mám rada, keď idem vonku s nejakou kamoškou. A vlastne teraz, keď sa na to spätne pozerám, si vravím, že vďaka Bohu, že som vstúpila do tohto sieťového marketingu, pretože ja by som sa zase spätne pozrela, aby som si povedala, fajn, máš 40 a si doma zavretá niekde a proste nič. Kdežto teraz to vnímam ako, ja nemám problém komunikovať s cudzými ľuďmi, rada sa stretávam s ľuďmi, spoznávam nových ľudí, spoznala som úžasných ľudí, ktorých by som v živote nespoznala, kebyže chodím do tej práce, čo som chodila predtým. A mojim snom alebo nejakou víziou je tvoriť takú komunitu ľudí, tvoriť komunitu žien, ktoré
aj napriek tomu, že u mňa rodina a deti sú na prvom mieste, proste žiadna kariéra to nič s tým nemá, ale vedela som, že musí existovať niečo, ako sklbiť tú rodinu, deti a vlastne budovať aj samú seba a budovať niečo svoje. A veľa žien to ešte stále tak má, že ja chcem sa venovať deťom, rodine. Naozaj sa to dá, môjim snom je ukázať tým ženám, že sa to dá, aj keď máte deti, milujete svoju rodinu, že môžete myslieť aj na seba a proste sa rozvíjať, pretože deti rýchlo vyrastú, moje deti rýchlo vyrástli a zistila som, že každý má nejaké svoje plány, každý má niečo svoje a že tá žena potom ostane sama. A že nemá nič. Čiže keď si dokážete niečo tvoriť popri tom, je to niečo úžasné. Takže mne to dalo veľa. Za mňa asi toľko, Anet. To je krásné, Leničko, děkuji moc. A ještě podařilo se ti teda vytvořit i nějaké obchodní partnery, tentokrát i mimo zákazníky? No áno, to som zabudla povedať, že vlastne toto bolo naozaj celkom, nie že jednoduché, ale tie ženy naozaj sa pridávajú do týmu. Keď vidia, že čo všetko tu máme a že ako to funguje, tak sa začali pridávať aj ku mne tie ženy. A videla som, že to naozaj funguje aj im, že to nie je len o mne, ale že to funguje aj im, že dokázali sa dostať takisto v prvý mesiac na prvé pozície. Že pred 2 týždňami sme dostali krásnu výzvu od Jirky a partnerka Zuzka mi vraví, že no ja neviem čo, ako by som to, ja by som to chcela a ja jej vravím, povedala som jej jeden tip, ona ho aplikovala a do 3 dní vyhrala kufrík v hodnote 150 eur. Čiže hovorím, že naozaj to funguje, bola úplne nadšená, že si zarobila peňažky a ešte k tomu aj vyhrala kufrík v hodnote 150 eur, takže ja viem, že to funguje. Ja takisto som použila túto stratégiu v priebehu pár dní a za jeden telefonát s jednou zákazničkou som získala 52 eur za 30 minút. Kdežto človek, keď chce zarobiť 50 eur, tak bežne v práci musí robiť možno aj 2 dní. Takže vidím, že to funguje, že to nie je len o tom, že jednej to funguje, druhej to nefunguje, ale človek, keď pokračuje a robí tie kroky, ktoré má, tak sa dostane kam chce. Super, děkuji za tvoje výsledky, protože to je dost důležité. Děkuji za to. A v krátkosti Ivana Říhová, 12 dnů